Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu, ale ešte pred začiatkom videa dajte si do support a creator kód MINXSK, veľmi mi tým pomôžete a my ideme na video. Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska to bude ask, pretože som vám dala, aby ste mi napísali nejaké otázky do asku, pár z nich sem vyberiem a odpoviem na ne, aby to video zase nebolo, chápete, úplne dlhé. Takže prvá otázka je, či budem niekedy spolupracovať s nejakými populárnejšími youtubermi, akože keď budem populárnejšia aj ja, či by som chcela spolupracovať s nejakými youtubermi, ako je napríklad Gamer a Bax, čo mi sem napísal ten Shimeo. Takže díky moc za otázku a kebyže mám mať akože fakt, že nejak 100 tisíc odberov alebo nejak 60 až 50 tisíc možno, 50, 60 tisíc. Hneď by som brala takú ponuku, aby som mohla s nimi natočiť video, pretože chápeš, s nimi natočiť video to by bolo úplne super, mňa by to mega bavilo, takže asi nejako tak. Obľúbená farba, trap EU. Moja obľúbená farba je taká bledo modrá, máte ju práve teraz tu, lebo vám to neviem proste chápeš vysvetliť. Do akej veci si najviac investovala peniaze z Denv? Takže z Denv najviac som dala do svojho počítača. Takže tak. ďalšia otázka je od Space. Giftneš mi skin pulse? Takže dneska sa 100% vyjadrím k tomu giftovaniu. Gifty budú, ale najprv treba peniaze, pretože ak si to tak zoberie 10 eur, miniem len na to, že vám mám giftnúť proste skin, povedzme 800 V-Bucksový, a k tomu môžem vám kúpiť iba nejaký emote za 200. To je fakt málo na to, že to stojí 10 eur, takže asi nejako tak. To si dneska za to, kebyže vám mám každému aspoň jednému človekovi giftnúť skin za 1500, tak to dneska si radšej pôjdem kúpiť nejakú hru, ak vám mám povedať pravdu. Oriešok. Koľko subs by si chcela mať? Chcela by som mať presne 1000 odberov, je to také číslo, ktoré by som strašne moc chcela, takže asi nejako tak. Aďu, máš ma rada? Jo, mám ťa rada a dneska sme boli vonku, dúfam, že pôjdeme znova. Richard, v čom strihaš videa? Striham videa v programe Sony Vegas Pro 14, ako aj toto video budem strihať v Sony Vegas Pro 14. Takže tak. Čo je tvoj cieľ na YouTube, Gacino? Môj cieľ na YouTube je dať 1000 odberov. Je to taký môj cieľ. Dosť veľký cieľ a moc veľký sen. Môj sen, alebo teda cieľ na YouTube je dať 1000 odberov. Takže asi tak. Ešte jednu otázku mi napísal Gacino. Bude streamovať aj na Twitchi? Budem streamovať na Twitchi, ale asi po nejakom čase, pretože zatiaľ tam mám síce 100 followerov, ale myslím si, že to je akože stále dosť málo, aby tam bolo veľa ľudí. Takže môj Twitch vidíte práve tu, ešte máte aj v popise, takže bežte do popisu a daj mi tam follow. Díky moc. Kiko, ako dlho natáčaš na YouTube? Na YouTube natáčam... Tak na tomto kanáli už budem točiť skoro rok. Vo februári to bude rok, myslím, ale natáčam už koľko? 5 rokov? Ale to som potom zmazala tie videá. Ale mám ešte jeden kanál, na ktorom som nezmazala videá. Takže túto naprvo hlasuj v takom tom ičku, že či by si chcel vidieť video, ako pozerám svoje staré videá. Teda reagujem na svoje staré videá. A to bolo všetko pre toto video. Ďakujem za to, že ste si ho pozerali. Určite nezabudni hodiť like, odber, zvonček hore, napravo, prosím vás, hlasujte, že či by ste to chceli. Plus... 1.1.2020 sa tešte, pretože vidie jedno video, ktoré verím, že každý z vás bude veľmi zaujímať. Hlavne bude finančne nenáročné, ale myslím si, že po nejakom čase bude finančne náročné, takže tak. A to by bolo asi všetko. Majte sa.